Ahojte, zdravím vás a jak som aj napísala, tak keď som ja začínala plesť košiky z pedigu, tak tie začiatky boli pre mňa, dá sa povedať, viac vyhľadávajúce, viac otázok mi behalo v hlave a štvrtá najčastejšia otázka, ktorú som dala teda tých 10 bodov do toho pedigového desatora, štvrtá najčastejšia otázka bola: aké hrúbky pedigu potrebujem, keď si chcem upliesť košík. Takže dosť často vnímam, že začiatočníci dostávajú radu alebo začínajú s pedigom, ktorý je hrubý 2,5 mm. Ono môže to byť, akože, že je to pevnejší pedig ako tá 2,25. A moje zistenie a moja prax ukazuje, že je vždy lepšie začínať s tou 2,25, pretože je mekšia, je jemnejšia na tie ruky, je jemnejšia a príjemnejšia v tých začiatkoch pletenia košikov z pedigu. Volám sa Katarína Amita Holubová, viacerí ma poznáte aj pod mojou prezývkou Rybiška. Momentálne som takom športovom nahodená, aby som mohla trošička pocupitkať na pase, lebo vonku nám prší a mne sa tam nechce. A naučím ťa plesť košiky z pedigu pohodlí tvojho domova. A bola, kedy som hovorila, učím tvorivé ženy na celom svete a teraz to hovorím, naučím ťa plesť košiky z pedigu, pretože už po ako skoro 14 rokov praxe s pedigom, ale teda zo začiatku som sa učila a vyhľadávala prvých 5-6 rokov všetky tie informácie, ktoré v tomto čase vám viem odovzdať v mojich online kurzoch behom pár mesiacov. No a keď sa vrátim vlastne k pedigovému desatoru, tak ten štvrtý bod tých najčastejších otázok, s akým pedigom mám začínať, tu si pozrime, toto je 2,25, toto máme trojku. Jeden je taký akurát pre začiatočníkov a druhý je už pre pokročilých, ktorí chcú robiť vypletané dna. Takže ak sa ma mňa niekto opýta, čo by som odporúčila, s akou hrúbkou pedigu začať, tak vyslovene naozaj je vhodné začať na tých menších košikoch a s 2,25 aj na osnovy a aj s opletaním. A naozaj je to z toho dôvodu, že ten tenší pedík je príjemnejší na ten prvý dotyk, na to prvé zisťovanie, ako to funguje, ako sa ten pedík v tej ruke chová, ako sa s ním pracuje. A keď už upletieš nejakých 4-5 košičkov do pevného dna, až potom by som išla možno do hrubšieho. Aj to najprv len do osnov a až potom by som pokračovala opletaním. Takže to je odo mňa dnes všetko, čo sa týka otázky z pedigového desatora, akým pedigom je najvhodnejšie začínať pre začiatočníka. No a čo ešte dodať? Nevidím, či tu niekto je, pretože idem naživo z počítača. Ak máte na mňa nejakú otázočku, tuto dole do komentára mi ju napíšte. A ja keď budem robiť ďalšie takéto živé vysielanie, to bude najbližšie dnes večer, pretože včera, predčerom som viedla kurz pedigové desatoro, vlastne sme ho dokončili. A nestihla som vysielať aj tieto krátke videjka informačné o pedigu. Takže v úvodzovkách dnes večer ešte doženiem 5. bod pedigového desatora z tých 10. Majte sa krásne, zdravím vás, majte nádherný piatok, vlastne už je to skoro víkend, tak majte nádherný deň, majte sa krásne. A e-shop, pánečku, kde si kúpiš pedik? E-shop www.rybisoseka.sk. A ešte keď nie si v našej skupine Pedik a kurzy s Rybiškou, prihlás sa, budeš schválená, len potrebuješ odpovedať na všetky tri otázky. Ja tam dávam tie otázky z toho dôvodu, aby som vám vedela potom pomôcť. Tak, aby sme spolupracovali. Nie je to bežná skupina, kde administrátor potvrdí a už potom nejak nerieši dané veci, alebo
teda len schvaluje, ale aj komunikujeme, aj sa podporujeme, tak prosím o tie odpovede a veľmi pekne vám za to ďakujem. Pediga kurzy z rybiškov, skupina www.rybistosok.sk, obidve i meké je e-shop. A už teraz naozaj do pletenia.